Hop, šťup. Pozrite. Ujo bude kamerovať. Daj tu tvoj. Nie, nedáš? Tak to je ono, pekne, no. Zapískaj im, ako to ty vieš. Zakrič. Taký si ukecaný teraz v poslednej dobe. Nič? Kde je Ujo? Ujo, kde je? Ujo. Čo to má? Choď pozrieť, čo to má. Choď, či ti dá do ruky. Nie? Veď ja sa musím naprvo ťukať, potom ho budeš kamerovať. No, choď pozrieť, čo to je. Choď pozrieť. Pôjdeme spolu. Poď. Nie ani za svet. Kukuk, Katka. Aj Ujovi urob kukuk. Urob mu kukuk. No? Urob mu kukuk. Urob mu kukuk. Okuliare má Ujo, však? Tak. Aj fotiť ho môžeme. Kukuk, Katka. Kukuk. Ber ho ty. Už aj zuby vidím. No. Vieš to už mu zapnúť, čak. A odkedy máte? Kameru? Hej. Matúš. Robček. Čau. Kukuk. Čau. Teraz tu? Urob Katke kukuk. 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 Aj na druhú stranu vieš? Viem, ale to musím chcieť. No? Choď pozrieť, čo to má? Čo to má, Katka? Choď pozrieť. Ujo išiel preč, neboj sa. A Ujo išiel tak. Daj si Ujo. Čo ideme poobzerať? Tak keď ma volal niekde. Ideš? Zara. Tak? A už sa Už je lepšie, už je lepšie. No? Dobre, my sme prišli pozrieť, aké tu máte lampy. Kúk, tam spívaš s kobercom. No. Kto to prišiel? Nie, to iba Katku bereš. Katka sa ti páči. Katku videl už dvakrát. Urob aj Zuzke kukuk. Urob aj Zuzke kukuk. Robíš, ja som s tebou behala minule. Nepamätáš, To som už zabudol. Urobím to poriadky, nech mám všade vyvolať. Zuzka, urob kukuk. Kukuk. My robíme takto kukuk. Urob kukuk tete, nech vie, lebo teta nevie. Urob jej kukuk. Je krásny úsmev. Koľkrát si takto hovorím, a čo ti je hlavička ťažká, až tak si udá. A jaké máš červené líčka, ináč je ako No, vieš, aká je vonka zima, zima je von. A zatlieskaš im, urob ťap, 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 pušky. Neboj sa, Ujo, nepríde. Ujo šiel preč. Ešte sa stále bojujú. Urob ťap, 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 pušky. Čo za tie puška? Keď zvali, mu urobím komín a svalí mi ho a zatlieska si, že si krásne zvalil však. Hej, tak to ničí. No? Poďme sa ho váľa, tak sa vyškýraš, čo? Kúz,